Dnes mi kolega predstavil novú technológiu. Chladenie a vykurovania bytu. To chladenie a vykurovanie toho bytu je v strope zabudované. Sú to vlastne hadice, kde je teplá studená voda. Takto to nejak vyzerá, len je to proste v tom betóne. Presnejšie ukážem. Tieto hadice. Čakaj. No a na tom systéme, ktorý je v tom strope, funguje teda to vykurovanie a chladenie. Zaujímavé, alebo také zvláštne pre mňa to, že ako sa to dá, keď je to na strope. Čo je fakt, tak teplý vzduch je hustejší, tak ten padá dole. Ale to chladenie, keďže reč je, tak kto vie, ako to nahradí tú klimatizáciu. No a toto ma opäť nejak natiahlo k tej myšlienke vrátiť sa k roztápaniu morských ľadovcov, ktoré sa roztápajú erupciou podmorských sopiek. S tým, ako ľudstvo spravíme nič. Tak by som venoval viacej času k príprave toho, keď sa to príprave následkov, čo to vlastne spôsobí. Lebo to proste príde, k tomu sa nevyhneme a proste musíme byť o krok vpred pred klimatickými zmenami a vôbec to nie je plašenie, to je proste pohľad na realitu. Na to proste, čo nás čaká, neminie, lebo nad tou matkou prírodou to asi nevyhráme určite, nie že asi, ale tak, aký rozhovor ma prebudil opäť. Have a nice day všetkým.